takový stavební materiál, ale to nejde, musí být něco dobré. Takže, no, nejde, otvoráme tyto krabice, dobré? Nášho života. Aby to dobre stálo a bolo to stabilné, na spodok musíme dať tie najdôležitejšie veci, a to je milovať Pána Boha na prvom mieste a na druhom deti milovať koho? Svojho blížneho. A potom ešte potom tie ostatné ďalšie veci, ktoré máme v našom živote, potom môžeme na tú stavbu pekne stávať. Viete, deti, čo je to také slovo, že priorita? Poznáte také slovo priorita? Už ste to počuli niekedy? Priorita. Čo by to mohlo byť? Priorita. Pomôže niekto? Rozberí? Čo je to priorita? Alebo niečo priorita? Pomôžte nám. Je to niečo, čo mu dáva v živote veľkú váhu. Veľkú váhu. Čiže priorita, čo je na prvom mieste, to, čo je najdôležitejšie. A potom ostatné veci. Deti, aké dôležité veci, aké máte vy dôležité veci v živote? Čo je pre vás dôležité? Čo mi poviete? No povedz mi, no povedz. Ja mám dôležité veci normálne. Dôležité veci normálne, no dobre. Čo máte dôležité? Čo je dôležité? Voda. Voda, napríklad voda. Čiže dôležité, aby sme pili. Čo je dôležité? Rodina. Rodina je dôležitá. Jedlo. Jedlo. Ešte čo je dôležité? Láska, to je úplne najdôležitejšie. Ešte čo? Viera. Viera. Ešte čo je dôležité, deti, akého? Boh. Úplne super. Ešte? Meso, no jasné. Dobre, jesť je dôležité, áno, aj výživa, to je dôležité. Ešte čo je dôležité? Cvičiť je dôležité a športovať? By sme boli zdraví. Ešte čo? Posilovať, presne, aby sme mali nejaké svaly. Čo ešte? Milovať Ježiša, super. Aj užiť si život, presne, aj on je dôležitý. Ešte čo je dôležité? Práca je dôležitá? Vaši rodičia veľa pracujú, či málo? Strašne veľa, však ani by nemuseli toľko nikde. Peniaze, deti, sú dôležité peniaze? Áno. Vidíte, či do obchodu zadarmo vám niečo dajú? Áno. Dôležité sú peniaze, či nie? Áno. Slúbujú, keď si chceme niečo kúpiť, no? Tak
základ tie najdôležitejšie veci. A dneska sme si povedali, ktoré to sú. Na prvom mieste úplná priorita milováčko Boha a na druhom mieste druhá najdôležitejšia milovať blížneho. A tie super ďalšie veci, práca, peniaze, zdravie, cvičenie, krása, ja neviem, všetko, tak to môže potom stáť na tým základom. Áno, aj to súrodenci sú veľmi dôležití. Dobre, deti, tak si môžete sadnúť. Túto vežu tu necháme, aby nám pripomínala, že máme mať priority na správnom mieste. A